Moje meno je Lukáš Likavečan a som teoretik a výskumník. V súčasnosti pôsobím na Centre audiovizuálnych štúdií v Prahe, na FAMU. A som tiež autorom knižky, ktorá nedávno vyšla v nakladateľstve Strelka Press a ktorá sa volá Úvod o komparatívnej planetológie. A dnes by som vám rád povedal niečo o výskume, ktorý sa troška odvíja od tejto knižky. Aj keď to nie je výskum, ktorý sa nachádza kompletne v tej knižke, ale týka sa jednoho podstatného pojmu, s ktorým v tej knižke operujem. A to je pojem planetárneho, alebo planetarity, pokiaľ chcete. Zatiaľ nedokážem asi správne odhadnúť, ako by bolo dobre prekladať do češtiny alebo do slovenčiny, do planetary. Ale každopádne skúsme sa dohodnúť na tom, že by sme to mohli nazývať planetárne alebo planetárnosť, pokiaľ chcete. Ja som už o tej knižke hovoril, keď bola vo veľmi rannom štádiu, zhruba pred rokom a pol, pokiaľ sa dobre pamätám, v Brne, práve na tomto cykle prednášok v tých minulých iteráciách. A za tú dobu sa tá knižka veľmi vyvinula, takže možno ešte predtým, než sa pustím do tej témy, ktorá je to základnou témou tejto prednášky, tá politika a vizualita planetarity, tak by som sa rád pozrel na to vlastne, akým spôsobom o tej komparatívnej planetológii obecne uvažovať a kam kontextualizovať tento výskum o politike a vizualite planetarity. Predtým, než sa do toho pustím, by som ešte raz spomenul jednu vec, a to tu, že tento výskum nerobím sám, ale robím ho v prvom rade s mojim dobrým kolegom, s ktorým som sa potkal pred nejakým časom práve na inštitúte Strelka, ktorý tiež túto knižku moju vydal. A ten kolega sa volá Paul Heinecker a je to výskumník z Univerzity v Postupimi v Nemecku. A spolu sme napísali článok, ktorý vyjde na jeseň pravdepodobne v zborníku, ktorý edituje UC Parika a môj kolega z FAMU Tomáš Dvořák. Takže, aby som nejakým spôsobom tú komparatívnu planetológiu rýchle vysvetlil a mohli sme sa pustiť do toho skúmania planetárnosti alebo planetarity, tak sa skúsme nad tým zamyslieť najprv z hľadiska geopolitického. Bruno Latour, možno poznáte tohto francúzského filozofa, nedávno vo svojom manifeste Down to Earth, francúzsky pôvodne vyšlo ako U Atelier, a nedávno bolo vlastne tiež oznámené, že táto knižka bude preložená do češtiny, čo skoro vyjde v jednom nezávislom nakladateľstve. Tak v tejto knižke sa Latour snaží ukázať, že klimatická kríza nie je jednoducho iba politickým problémom, ale v pravom slova zmysle geopolitickým problémom, pretože sa nejakým spôsobom tá kríza vlastne preteká štátnymi hranicami. Nedbá úplne tomu, čo by sa mohli nazývať hranice národných štátov. A preteká vlastne tým, čo do dôsledkov, aj čo do príčin. Už od roku 1992 a stále vidíme, od roku 1992, kedy bola prvá konferencia klimatická, ktorá bola v Rio de Janeiro. A dokonca aj napriek relatívne úspešnému uzavretiu Parížskej dohody v roku 2015, tak vidíme, že nejaké snahy zo strany národných štátov koordinovať túto situáciu klimatického stavu núdze nevedú k žiadnym uspokojivým záverom. Dokonca aj tie posledné konferencie, napríklad 2018 Katowice, 2019 to bol New York UN Climate Action Summit, v Madride bola tiež nedávno na takáto konferencia. Tak všetky tieto diplomatické snahy iba počiarkujú túto smutnú tendenciu, tento smutný trend neschopnosti dostatočne mitigovať klimatickú krízu. To lepšie ilustroval, môžeme sa pozrieť na to z pohľadu jednoho zarážajúceho trendu, ktorý je niečo, že by sa mohli nazývať klimatická nespravodlivosť, ktorá je výsledkom tohto nejakého geopolitického klimatického epicentra. Pretože sú to práve štáty Oceánie, štáty Afriky, štáty Južnej Ameriky alebo štáty Juhovýchodnej Ázie, ktoré pociťujú najviac u súčasnosti, čo to znamená klimatický stav núdze. Zatiaľ čo západné štáty, alebo aj štáty ako Čína alebo India, sú zatiaľ do nejakej miery váhavé, váhajú o tom, do akej miery vlastne sa postaví do popredia tej snahy nejakým spôsobom zvrátiť to narastajúce, zvyšujúce sa, zrýchľujúce globálne oteplovanie. Keď teraz vidíme takto pred nami ten priestor ako by som to povedal, zlyhaní národných štátov v tomto ohľade,
tak sa môžeme pýtať, či by sme tú dimenziu geopolitiky klimatickej krízy nemali si nejakým spôsobom nastaviť na novo. Či by sme nemali prehodnotiť, ako sa na ňu dívame. Čo by mohlo znamenať mimo iné tiež to, či by sme sa mali začať dívať na nejaké iné entity než národné štáty ako tých suverénnych aktérov ekologickej geopolitiky. Pretože keď sa pozrieme napríklad na posledných 40 rokov nejaké dekonštrukcie kompetencií národných štátov v dôsledku divokej neoliberalizácie, tak vidíme, že sa vlastne štáty postupne začali zbavovať mnohých armatúr, mnohých prostriedkov, ktoré majú na to, aby mohli viesť svoje snahy k nejakému druhu planetárnej koordinácie. Takže otázka je, ako by sa mali na novo premyslieť priestor klimatickej krízy mimo geopolitiku národných štátov. Jeden z tých alternatívnych geopolitických priestorov by mohlo byť niečo, čo by sa dalo nazývať infraštruktúrny priestor. Pretože sú to práve infraštruktúry, ktoré poskytujú možnosti planetárnej koordinácie, poskytujú možnosti k nejakej kolektívnej orchestrácie ľudí a neľudí. Prečo? Pretože infraštruktúry sú schopné jednak facilitovať a jednak štandardizovať tendencie a režimy nejakého vzájomného kontaktu medzi telami v priestore. A existuje mnoho, mnoho príkladov takýchto infraštruktúr. Od poštových adresných systémov, cez jazyky a skripty, a zaoceánske káble, železnice, kalendáre, časové zóny, medzinárodné podnikateľské štandardy, systémy odpadkové, systémy pre distribúciu vody alebo nejakých druhov elektromagnetického žiarenia, ako napríklad Wi-Fi a tak ďalej. A si môžeme potom tiež rátať medzi infraštruktúry, pravda, že rôzne druhy webových rozhraní, internetových stránok, cloudových platform a tiež napríklad blockchainov. Takže na to, aby sa mohli mobilizovať tento druh infraštruktúrnej sily, tento druh infraštruktúrnej moci v súvislosti s mitigáciou klimatickej krízy, musíme sa tiež teda pozrieť na to, ako na novo premyslieť, čo je to ono geo v slove geopolitika. Čo znamená, že by sme mali v prvom rade premyslieť, či nám ešte stojí za to udržovať nejaký tzv. Vestfálsky poriadok, ktorý vlastne je podmienkou situácie globalizácie. A je to nejaký druh poriadku, nejaké podmienky vlastne, pomocou ktorej sa národné štáty zdajú byť tými základnými subjektmi alebo aktérmi globálnych akcií. Zatiaľ čo v skutočnosti, ako sme si aj v súvislosti s neoliberalizáciou národných štátov povedali na začiatku, sa zdá, že práve strácajú kapacitu kontrolovať globálne udalosti. A infraštruktúry sa stávajú v tomto nejakom vestfálskom pohľade. No to sú tí globálni aktéri a aktérky. Tak infraštruktúry sa zdajú byť skôr nejakými tieňovými aktérmi na pozadí geopolitiky. A preto by sme mali vlastne to, čo je v popredí a čo je v pozadí, tak troška obrátiť. A pozrieť sa na tie infraštruktúry ako na dôležitý druh planetárnych aktérov, ktorý máme k dispozícii. A ktorý vlastne môže intervenovať tam, kde sami o sebe národné štáty môžu zlyhávať. A domnievam sa, že to dokonca platí aj v tej súčasnej situácii globálnej pandémie. No predtým, než sa vlastne takto pozrieme na tie infraštruktúry ako tých základných geopolitických aktérov, je potrebné ujasniť si, čo je vlastne ten objekt, ktorý chceme zachrániť od tej nejakej urýchľujúcej sa klimatickej krízy. Čiže o čom hovoríme, keď hovoríme o planéte. A to je práve nejaký druh tej základnej práce, ktorú komparatívna planetológia má na starosti. Dávať, ujasňovať si nejakým spôsobom, čo tá planéta je a môže znamenať. Kim Stanley Robinson, možno ho poznáte, je to vedecko-fantastický autor, súčasný americký, tak v jednom zo svojich rozhovorov sa vyjadrilo komparatívnej planetológii, vlastne ju definoval v súlade s tým, ako sa bežne komparatívna planetológia definuje ako nejaký druh empirickej exaktnej vedy. Čiže ako nejaký druh študovania rôznych nebeských telies, planét, čo do ich zloženia, ich geológie, zloženia atmosféry, čo do rôznych geofyzických procesov, ktoré na týchto planetách prebiehajú a tak ďalej.
No, v tom mojom ponímaní sa komparatívna planetológia mení skôr na nejaký filozofický žáner. Nie je to teda nejaký empirický, nie je to teda nejaký exaktný empirický výskum. A je to skôr študovanie rôznych vizuálnych a filozofických kultúr zobrazovania našej planéty, Zeme. A čo je dôležité, komparatívna planetológia mapuje tieto rôzne kultúry a predstavivosti, imaginácie na nejaký priestor geopolitický. Či je to nejaká projekcia na geopolitický priestor tej imaginácie. Pretože rôzne druhy predstav o našej planéte reflektujú rôzne druhy geopolitických poriadkov. A čo je ešte dôležitejšie, my môžeme preložiť tieto geopolitické poriadky do nejakého geochemického slovníka. Môžeme sa vlastne baviť o nejakých druhoch geofyzických a biochemických procesov na tej planetárnej úrovni, ktoré sú výsledkom týchto geopolitických režimov. Aby som to ilustroval, pozrime sa na dva príklady. Ten prvý pochádza zo situácie zo vlastne konca minulého roku, kedy to vyzeralo tak, že sa Brexit môže odohrať formou nejakého no deal Brexitu a Európska únia vtedy premýšľala nad tým, že by mohla vyhlásiť tento no deal Brexit za nejakú významnú živelnú pohromu, prírodnú katastrofu. Troška nechcene naznačila práve to, akým spôsobom sa geopolitika premieta do geochémie a naopak. Pretože oni socioekonomické konsekvencie toho, že by Británia vystúpila takouto formou z Európskej únie, sa tiež dajú chápať ako nejaký planetárny, ako nejaká planetárna chemická udalosť. Rovnako ako vlastne podobne môžeme uvažovať o nedávnej obchodnej vojne medzi Čínou a USA, rovnako môžeme premýšľať o rôznych konfliktoch na Blízkom východe, kedy napríklad sa tieto druhy udalosti vedú k tomu, že sa spomaluje medzinárodný obchod alebo sa dostávame do nejakej situácie, kedy fluktujú emisie CO2 v atmosfére alebo fluktuje nejakým spôsobom extrakcia nerastných surovín, napríklad fosílnych palív a tak ďalej. No a keď sa bavíme o tých fosílnych palivách, tak sa môžeme pozrieť ešte na jeden príklad, a to je príklad, ktorý prináša americké autorita americká, ktorá je zodpovedná za energetiku, US Department of Energy, ktorá v máji 2019 vyhlásila fosílne paliva za molekuly slobody. A tým sa tiež nejakým spôsobom odhalil ten link, to spojenie medzi politikou a chémiou. Do tej miery, do akej sa niektoré chemické elementy vlastne stávajú indexami alebo nejakými projekciami nejakých politických hodnôt. A potom rozširovanie nejakého druhu slobody, nejakého konceptu slobody sa tiež rovná rozširovaniu nejakého druhu chemických prvkov. Čiže napríklad rozširovanie predstav o nejakom fundamentalizme voľného trhu sa potom tiež premieta do rozširovania napríklad karbohydrátov. Planetológia týmto pádom dovoluje klásť si nejaké otázky. Napríklad, pre akú zem vlastne dizajnujeme? Akú zem tvoríme? Alebo aké geopolitické tendencie naša predstava planéty, naša predstavivosť, naša imaginácia zeme dovoluje alebo podporuje. Pomocou kladenia si týchto otázok komparatívna planetológia tiež prispieva k tomu, aby sme si mohli ujasniť, čo to vlastne planéta je v kontexte súčasného premýšľania o politike, médiách, dizajnu, architektúre a tak ďalej. A pretože stále vidíme časté odkazy na tento pojem planetárneho, planéty. Hovoríme o nejakých planetárnych spätnovezobných smyčkách, hovoríme o nejakých planetárnych podmienkach, planetárnych ekosystémoch, alebo o planetárnych megamestách, alebo o planetárnych výpočetných procesoch. A keď sa na to pozrieme zblízka, tak zistíme, že niektoré z týchto pojmov sa ukazujú byť v niektorých kontextoch veľmi prázdne retorické gestá, hlavne keď sa stanú nejakým tým bežným obeživom v tých našich intelektuálnych kultúrach. A filozofia je práve druhom skúmania, ktorý môže prispieť
k tomu, aby sme si niektoré pojmy lepšie ujasnili. Hlavne pokiaľ sa bavíme v kontexte nejakých nových vznikajúcich diskurzov a debát. Vlastne mali premeniť tú otázku, čo planéta dnes znamená, na takto prísne filozofický problém. Na to môžeme nájsť dve odpovede. Tá prvá odpoveď je česká, pochádza od Jana Patočky, ktorý na začiatku prirodzeného sveta ako filozofického problému hovorí, že problémom filozofie je svet ako celok. No a v situácii klimatického stavu núdze sa toto skúmanie planetárnej existencie mení na otázku vlastne, čo je ten svet ako celok. Takže sa môžeme pýtať, že dnes, alebo môžeme konštatovať, že dnes je práve planéta oným svetom ako celkom. Čiže ona sa stáva tým centrom toho našho skúmania, čo je ten svet ako celok. No a druhá odpoveď je nemecká a podávajú Carl Schmitt, právny teoretik a politický mysliteľ tiež, ktorý ukázal, ako sa stáva geopolitika možná vždy na základe toho, že je tu nejak implicitne prítomná nejaká zamlčaná figura planéty, nejaká figura Zeme, ktorá sa potom stáva predmetom nejakého právneho usporiadavania. A tým pádom môžeme povedať, že geopolitika je vždycky, nejakým spôsobom vždycky potrebuje. Geopolitika vždycky potrebuje nejakú figúru celku, alebo inými slovami potrebuje nejakú planetárnu predstavivosť. A filozofia ako disciplína má dostatok zdrojov na to, aby geopolitika takúto figúru mohla poskytnúť. Čo ma vlastne potom privádza ešte k jednomu ujasneniu si, a to je to, čo vlastne komparatívna planetológia porovnáva alebo komparuje. A rôzne vizuálne a filozofické kultúry zobrazovania planéty sú v komparatívnej planetológie zoradené do nejakých klastrov. Tieto klastry predstavujú nejaké koherentné figúry, takzvané, a týchto figúr je 5. Je to planetárne, globálne, terestriálne, Zem bez nás a spektrálna alebo prízračná Zem. A každá z týchto figúr reprezentuje nejaký koherentný kozmogram, pokiaľ chcete, alebo nejaký druh dizajnového briefu a zároveň tiež nejakým návrhom nejakého geopolitického režimu a tiež nejakým druhom vizuálnej paradigmy. No a teraz po tomto asi 4-hodinovom úvode by som sa rád pustil do prvej z týchto figúr, ktorým je práve to planetárne. A u nej zostanem do konca, ale otvoríme si tú figúru do veľmi veľkej miery a urobíme si takú zaujímavú anatómiu jednak jej vizuality a jednak istých politických dôsledkov, ktoré z figúry planetárneho vyplývajú. Aby som teda ten pojem planetárneho nejak lepšie predstavil, a mohli by sme sa na začiatok povedať takú základnú definíciu jednovetnú, ktorá je tá, že planetárne je predstava planéty, ktorej naša planéta Zem je nejaký druh neosobného geofyzického procesu, v ktorom my ľudia hráme iba rolu nejakých dočasných mediátorov a mediátoriek. A táto figura planéty tak troška vyviera z toho, ako sme konfrontovaní s realitou klimatickej krízy skrze rôzne vizuálne výstupy. Oni rôzne planetárne prúdy, planetárne sily, planetárne procesy sa stávajú viditeľnými skrze to, ako sa oni sami zapisujú do povrchu planéty a do atmosféry planéty. Aby sme túto vizualitu lepšie pochopili, skúsme si povedať viac o rôznych režimoch vizuality, ktoré s klimatickou krízou môžeme spájať a vôbec chápaním planéty. A od 60. rokov, kedy sa objavujú prvé fotky planéty, môžeme hovoriť o nejakom režime vizuálnej reprezentácie našej planéty. Čiže hovoríme o reprezentáciách, ktoré majú podobu často nejakých takých fantómových obrazov v zmysle toho, ako o nich hovorí Harun Faruqi, ktorý hovorí práve, že existujú rôzne druhy obrazov, ktoré sú fantomové z toho dôvodu, že poskytujú perspektívu, na ktorú by sme nemohli za normálnych okolností mať. Nemôžeme sa sami od seba len tak vzniesť a podívať sa na planetu z výšky, potrebujeme na to nejaké kozmické lode alebo satelity a tak ďalej. A rovnako Faruqi hovorí, že v fantomových obrazoch, ako sú rôzne zábery, napríklad z dronov alebo z lietadiel,
alebo hovorí tiež napríklad záberoch, ktoré robíme, keď sa dívame napríklad na prichádzajúci vlak z perspektívy tých kolejníc a vidíme, ako ten vlak vlastne ide na tú kameru nejakým spôsobom, že veľmi vlastne perspektíva, ktorá by bola sebevražedná pre človeka, ale kamera nemá problém takúto perspektívu zachytiť. A podobne je to aj s, napríklad s rôznymi živými výstupmi, kedy vidíme napríklad cez nejaký stream ľudí, ktorí oblečení v skafandroch, kozmonauti, idú von z vesmírnej stanice a opravujú na nej niečo, napríklad rôzne časozbery a časozberné zábery vlastne z veľkých výšok alebo videá a fotografie, o ktorých som už hovoril, ako napríklad táto fotografia urobená astronautmi Apollo 17. Známa fotografia modrá krychle, Blue Marble. Od režimu reprezentácií sa ale v posledných 10 ročiach dostávame do režimu nejakých druhov syntetických obrazov, niečo by sme mohli nazývať opäť slovníkom Haruna Farukiho ako operačné obrazy. Hovorím primárne o rôznych napríklad počítačových modeloch, simuláciách, ale napríklad aj o takýchto záberoch, kedy sa dívame vlastne na nereálny pohľad na planétu, pretože vidíme vlastne umelo zostavený obraz, na ktorý je vyčistený od tej vrstvy mrakov. Takže vidíme vlastne niečo, čo by sme za normálnych okolností, kebyže aj môžeme vystúpiť na obežnú drahu a pozrieť sa na tú planetu z výšky, tak by sme nevideli tento druh obraz. Je to nejaký umelý, syntetický obraz. A tým pádom sa vlastne ukazuje, ako postupne je istá práca ľudského oka nahradzovaná prácou rôznych výpočetných algoritmov. A preto vlastne aj Harun Faruqi hovorí o tých operačných obrazoch ako o nejakých obrazoch, ktoré nereprezentujú objekt, ale sú skôr súčasťou nejakej algoritmickej operácie. A rovnako môžeme hovoriť aj o takých operačných obrazoch, akým myslím napríklad ten vlastne patchwork tej Google Earth v tomto zmysle, keď sa dívame na planétu skrze rozhranie tejto aplikácie. No a nakoniec ten tretí register vizuality, ktorý ma zaujíma najviac, nie sú ani operačné obrazy, ani reprezentácie, ale skôr niečo by som nazýval, a spolu s Paulom Heinekenom to tak aj nazývame, ako nejaké druhy planetárnych diagramov. To, čo sú tie diagramy, si teraz vysvetlím, pokúsim sa vysvetliť skrze nejaký vlastne odkaz na niektoré historické referencie, aj na niektoré súčasné referencie. Začneme u tohto experimentu, alebo týchto experimentov Etienne Gilmarey, ktorý bol prekopníkom chronofotografie. No on o týchto svojich chronofotografiách, napríklad o fotografiách, ktoré zachytávali proces letu pelikána, pristávania pelikána, alebo pád kočky, on o nich hovoril ako o obrazoch, ktoré zachytávajú jazyk samotných javov, alebo jazyk fenoménov samotných. Alebo pokiaľ chcete jazyk prírody samotnej. No a presne toto je myšlienka, ktorú si vzal za svoju nedávno aj jeden nemecký teoretik, ktorý sa volá Dietmar Offenhuber. A on hovorí o tzv. Autografických vizualizáciách. Čiže o vizualizáciách, ktoré odhalujú nejaké viditeľné stopy alebo pozostatky nejakých materiálnych javov. A zoberte si napríklad taký veľmi jednoduchý príklad, akým sú letokruhy. Keď si napríklad rozrežeme strom a chceme vidieť vek stromu, tak vlastne ten vek je, my vidíme vlastne nejaký prírodzene vyskytujúci sa diagram starnutia toho stromu v tých letokruhoch, ktoré vidíme, keď sa dívame vlastne na ten prierez tým kmeňom. Rovnako vietor sa nejakým spôsobom odhaluje v pohybu trávy a napríklad v inom zmysle, keď napríklad máte nejaký respirátor, ktorý má filter na zachytávanie polietavých častíc, a napríklad keď sa bavíme napríklad v kontexte života v meste, kde je veľa smogu, znečisteného vzdušia, tak vlastne to znečistenie sa zachytáva na tom filtri a tým pádom sa vlastne ten filter stáva tiež takým diagramom toho vzdušia. Rovnako naše plúca sú takýmito diagramy, nejakými fotografickými snímkami toho vzdušia, v prenesenom zmysle povedané, pretože vlastne sú v nich stopy toho znečisteného vzdušia takýmto spôsobom zachytené. A nás zaujíma spolom tiež, akým spôsobom môžeme túto Offenhuberovú teóriu autografických vizualizácií rozšíriť na rámec premyšľania o planéte.
a nejakých týchto planetárnych diagramoch. A aby som to ešte lepšie vysvetlil, skúsme sa pozrieť na napríklad genealógiu toho samotného premýšľania o nejakom prírody, ktorá sa odhaluje, alebo prírody, ktorá sa reprezentuje, sebe reprezentuje, alebo sebe diagramuje nejakým spôsobom. Na konci 19. storočia v kontexte ešte takého veľmi patriarchálneho, genderového až sexistického uvažovania o prírode urobil Louis-Ernest Barinas túto sochu, ktorá dnes stojí v Musée d'Orsay a ktorá sa volá Príroda, ktorá sa odhaluje pred vedou. No a tuto vlastne vidíme nejakú vlastne prírodu stelesnenú v mladej žene, ktorá sa odhaluje pred očami mužov, vedcov, tých západných vedcov, mužov. A našťastie tento patriarchálny spin už toto premýšľanie o prírode dnes stratilo. A vidíme skôr nejaké obecnejšie aplikácie tohto premýšľania. Napríklad, keď sa pozriem na nedávne dielo Susan Shipley, ktorá je vynikajúca výskumníčka, spoluzakladateľka forenznej architektúry. A v tomto svojom diele, ktoré sa volá Príroda, ktorá seba reprezentuje, hovorí o jednej veľkej ekologickej katastrofe, ktorá sa stala v roku 2010, keď v Mexickom zálive nastala havária ropnej plošiny Deepwater Horizon a vznikla ropná škvrna, ktorá pokryla veľkú časť Mexického zálivu. No a podľa Susan Shipley tá ropná škvrna je vlastne nejaký druh vlastne doslovne nejakej olejomalby. Olejomalby v tom zmysle, že na jednej strane tá ropná škvrna je tou katastrofou, ale je tiež obrazom tej katastrofy. Takže je to nejaká vlastne sebereprezentujúca sa katastrofa. Vlastne vidíme podľa Shipley a antropocén v pohybe. Vidíme tú dynamiku antropocénu skrze tento obraz. A my vlastne ja a Paul Heinecker sa snažíme napríklad uvažovať o príkladoch, ktoré sú v niečom podobné. Tento je trošku komplikovanejší a zaujímavý tým, že bol práve ten vstupný príklad do toho nášho výskumu. Paul raz priniesol tieto obrázky také veľkej vlny sucha, ktorá sa prehnala v roku 2018 Veľkou Britániou. Na niektorých miestach, kde sú napríklad rôzne archeologické náleziská, sa začali objavovať takéto stopy v poliach, takéto geometrické útvary. Skoro ako nejaké geoglyfy, ako napríklad tie geoglyfy, ktoré poznáme z planiny Nazca v Peru. A tieto geoglyfy v podstate vznikli tak, že ako postupne sa to teplo ako postupne vysušovalo tú vegetáciu, tak sa vlastne vytvorili tieto druhy obrazcov na tej vegetácii, respektíve tie rozdiely v tom zavlažení tej vegetácie podľa toho, aké bolo to zloženie pôdy pod tú vegetáciu, či tá pôda obsahovala nejaké stopy nejakých ľudských osídlení alebo nie, tak vlastne tento diferenciál medzi tou vlhkosťou potom vytvoril tieto vlhkejšie zelené a tie menej vlhké žlté časti, ktoré vlastne vyzerajú ako nejaký druh diagramu vlastne toho ľudského osídlenia, ktoré tam pôvodne bolo. A my to interpretujeme spolom tak, že v podstate tu vidíme nejaký sebediagramatický proces tej planéty. V tom zmysle, že je to médium samotnej klímy, ktorá vlastne vytvára vizibilitu, ktorá vlastne nám sprítomňuje nejaké minulé ľudské osídlenia takýmto spôsobom. Podobne môžeme hovoriť napríklad aj o koralových účesoch a o tom, ako sa postupne vybielujú tie koralové účesy. A môžeme vlastne považovať takéto druhy zmeny farby ako nejaký druh diagramu klimatickej zmeny. A potom vlastne v tomto zmysle môžeme tiež odkázať na napríklad prácu Eyala Weizmana, ktorý hovorí tiež o tom, že povrch planéty je nejaký druh fotografie sám o sebe. Takže keď robíme fotografiu povrchu planéty, tak vlastne robíme fotografiu fotografie. A to, čo je dôležité, je to, že vlastne my môžeme hovoriť o tom, že ten povrch planéty sa stáva nejakým neľudským archívom, ktorý má nejakú sebediagramatizujúcu kapacitu v tomto zmysle. A vlastne hovoríme o nejakých procesoch, ktoré sú planetárne v tomto zmysle. Tak ako napríklad veľmi krásnym príkladom takéhoto mimoľudského, neľudského archívu je práve
A to, čo sa deje, keď sa snažíme zistiť zloženie atmosféry napríklad 50-20 tisíc rokmi, keď to robia vedci a vedkyni na základe toho, že vlastne získavajú rôzne druhy ľadovcových jadier. A v týchto ľadovcových jadrách sú kúsočky, bublinky vzduchu, ktorý je napríklad starý 10-20 tisíc rokov. A vďaka tomu potom môžu sa dívať na to zloženie atmosféry v minulosti a vytvárať rôzne grafy toho, ako sa tá atmosféra v minulosti vyvíjala. Ako sa vyvíjala klíma. A to nám vlastne poskytuje aj nejaký druh vstupu, ktorý je takýto neľudský archív, čiže vlastne vstupujeme do toho prostredia neľudskej histórie, ale nejakého veľkého mimoľudského geologického času. Iným príkladom sú rôzne druhy organizmov, ktoré tiež môžu byť diagramy klimatickej krízy. Napríklad populácie medúz, ktoré vlastne ten nárast populácie medúz je tiež diagramom klimatickej krízy v tomto zmysle. A v dôsledku okysličovania oceánov. Takže rôzne organizmy potom fungujú ako nejaké druhy takých environmentálnych proxy. V tom zmysle, že sú to také indexy tých ekosystémových podmienok, to ako sa tie populácie živočíchov, organizmov obecne vyvíjajú v týchto zmenených podmienkách. A pravda, že tiež môžeme takýmto spôsobom hovoriť aj o rôznych geologických vrstvách, ako o nejakom archivačnom procese tej planéty. Takže, keď si to zhrnieme, ide o to, že sa v nastalej situácii sme konfrontovaní s vizuálnymi kultúrami, ktoré už nie sú produkované nami, nie sú o Zeme, nie sú o planéte, ale sú produkované planétou samotnou. A to je vlastne ten druh nejakého neľudského, mimoľudského archívu, ktorý sa nachádza niekde v takej tej konšpirácii medzi biologickými, geologickými a technologickými aktérmi. A tí technologickí aktéry sú tu veľmi dôležití, pretože sú to práve druhy nejakých veľkých planetárnych infraštruktúr, ktoré nám poskytujú aparát, skrze ktoré môžeme vnímať tieto planetárne diagramy a nejak si ich sprítomňovať, zviditeľňovať viac. A tým pádom tu vlastne pokračuje aj tá rotácia tých vizuálnych kultúr mimo ten priestor ľudského, nie iba z toho hľadiska, ako planéta samotná vytvára nejaké druhy vizualít, ale tiež to, akým spôsobom sa takto produkcia zapojuje tá technologická infraštruktúra, ktorá pravda, že je zložená z mnohých objektov, senzorov, boj a rôznych staníc a satelitov, pravdaže, a tak ďalej, ktoré sú rozmiestnené po celej planéte a vytvárajú nejaký druh jednotné také pokožky tej planéty, ako hovorí napríklad Jennifer Gabriel, ktorá sleduje to, ako už od 50. rokov, od 50. rokov 20. storočia môžeme sledovať nejaký taký postupný proces toho, ako sa samotné výpočetné procesy vlastne stávajú environmentálnymi. V tom zmysle sa stávajú súčasťou toho prostredia, že sa technológie stávajú súčasťou toho prostredia. Podobne vlastne ako to vidíme v kontexte rôznych návrhov napríklad na internety vecí alebo internet všeho, kedy vlastne sa stáva technologická infraštruktúra stáva univerzálnym pozadím našich každodenných aktivít. No a v tomto procese toho, ako sa výpočtové procesy stávajú environmentálnymi, neenvironmentálnymi v zmysle, že by boli nejakým spôsobom ekologické, ešte environmentálnymi naozaj iba v tom zmysle, že sa stávajú súčasťou toho prostredia, že sa stávajú tým univerzálnym pozadím nejakých aktivít. Tak, alebo stávajú sa podmienkami istého spôsobu bytia. Tak v tomto procese sa tiež odhaluje to, ako sú tieto výpočetné procesy generatívne. Akým spôsobom sú tie výpočetné procesy súčasťou nejakého reformátovania alebo terraformovania Zeme a jej ekológii. Takže tieto rôzne infraštruktúry pozorovania Zeme sú tiež v tomto smysle propozičné alebo dávajú tvar nejakým novým ekologickým vzťahom. A Gabriel napríklad ilustruje tiež na tom, že pozorovanie nejakých parametrov sa vlastne stáva neodlišiteľným od možnosti kontrolovať nejaké parametre v tomto zmysle. Čiže taká Foucaultovská téza vlastne, že poznanie vedie k nejakému druhu moci alebo k nejakej možnosti kontroly. No a v tomto nejakom propozičnom aspekte týchto druhov vizualít
skrze vlastne to, ako sa stávajú rôzne infraštruktúry takýmto spôsobom, tým univerzálnym pozadím produkcie nejakých vizualít. Tak môžeme hovoriť o tom, že sa tiež dostávame do momentu, kedy tieto rôzne planetárne diagramy nám tiež dávajú vlastne nejaké inštrukcie. Inštrukcie, ktoré nepochádzajú od nás, ktoré sme si nevymysleli, ale ktoré prichádzajú ako nejaké propozície, ako nejaké princípy od niekiaľ inokadiaľ, od niekiaľ zvonkajška. A vlastne tým tiež vidíme, ako sú tieto rôzne, aj títo rôzne technickí aktéry potom lepšie uspôsobení na komunikáciu a nejba spracovávanie, ale potom aj komunikáciu týchto rôznych príkazov alebo rôznych druhých inštrukcií nám ľuďom. Prečo majú vlastne takú dôležitú rolu aj v budúcnosti politických, v budúcnosti nejakej politiky založenej na tejto vizualite klimatickej zmeny skrze rôzne diagramy, akú dôležitú rolu vlastne v tomto kontexte majú tí technologickí aktéri. No a jeden z dôležitých momentov v tomto nejakom premiešavaní sa niektorých pojmov a kategórií spojených s vizualitou planéty je tiež to, ako sa mení náš vzťah k globálnemu a lokálnemu. Že to lokálne prestáva byť nejaký druh protikladu voči globálnemu a stáva sa skôr nejakým možno nie úplne dokonalým, ale stále potrebným pojmom na to, aby sme mohli zachytiť, ako sa každé jedno miesto na tejto planéte stáva indexom niečoho planetárneho. Inými slovami, ide o to ukázať, ako skrze ten pojem lokálneho sú tie na to, je to naše bezprostredné okolie indexom tých metabolických procesov planetárneho. A v tomto zmysle nemá žiadne miesto na tej planéte nejakú privilegovanú pozíciu. Každé jedno miesto, každá jedna lokalita, ako nejaký fraktálny obrazec, tak všetko v sebe ukrýva nejaký mikrokozmus planetárnych vzťahov. Každá lokalita je nejaká záhrada v záhrade, ktorá je indexom násilia, ktoré je na planéte provozované v súčasnosti. No a keď si ponecháme na vedomí tento nový vzťah medzi lokálnym a planetárnym miesto toho starého nejakého dualistického vlastne vzťahu protikladu medzi planetárnym a lokálnym, tak sa tiež dostaneme do kontextu toho, že môžeme uvažovať o niektorých filozofických dôsledkoch takéhoto vnímania planéty. A tie perspektívy, ktoré môžeme z hľadiska filozofie pozorovať v tom súčasnom diskurze, sa dajú rozdeliť do takých dvoch klastrov. Tá prvá perspektíva je nejaká systémová a tá druhá je kriticky subjektívna perspektíva. A tá systémová perspektíva je predstava planéty ako procesu, v ktorom sú neorganické objekty, biologické druhy a aj geografické teritória považované za nejaké rovnocenné súčasti takého mediálneho metabolického reťazca, ktorý sa skladá z rutín a procedúr rozbalujúcich a zabalujúcich sa na odlišných skálach. Filozof William Connolly zase s ohľadom na ľudskú pozíciu v tejto kaskáde komplexných planetárnych procesov trvá na tom, že sme akoby obývaní, alebo možno ešte lepšie povedané okupovaní silami sveta. Nie som teda ich primárnymi aktérmi a aktérkami, ani ich vládcami a vládkyňami, ale dočastými mediátormi a mediátorkami. A ako ľudia sme preto skôr nejakými prchavými uskupeniami. Presne tak, ako je prchavá z pohľadu kozmickej histórie aj Zem sama. A takto chápaná pozícia ľudstva v predstave planetárneho ma potom privádza k onej druhej, tej kriticky subjektívnej perspektíve. A príkladom proponentky takéto perspektívy je postkoloniálna mysliteľka Gayatri Chakravorty Spivak, ktorá už viac ako 20 rokov používa figúru planetárneho ako nástroj odkúzlenia a podľa jej slov tiež znesamozrejmenia predstavy akéhokoľvek domova. Čo je dôležité, podobne ako Connolly, aj Spivak naráža na niečo, čo by sa mohli nazvať nejakou mediálnou perspektívou na človeka. Začiaľ, čo Connolly hovorí o tom, ako sme obývaní svetovými silami, Spivak premýšľa nad planetárnym ako nad niečím, čo je radikálne cudzie. A toto niečo cudzie sa nachádza úplne mimo človeka.
A v tomto citáte, ktorý vidíte teraz na obrazovke, tiež preto používa veľmi špecifický pojem, a to je pojem alterity. Čo on potom privádza k tomu, že vlastne táto cudzosť, táto alterita môže byť nazývaná ako nejaký druh vonkajškovosti, nejakého vnejšku, nejaké exteriority, pokiaľ chcete. A táto exteriorita je veľmi dôležitý pojem v tom myslení, ktoré sa snažím rozviesť v úvode do komparatívnej planetológie. Exteriorita ako cudzosť, exteriorita ako alterita, exteriorita ako niečo vnejší, nejaký vonkajšok. No a keď budeme mať na pamäti tento pojem exteriority, a môžeme sa začať dívať aj na nejaké hĺbšie politické implikácie pojmu planetárneho. Jedna z tých vecí je pravda, že to, akým spôsobom sa mení tá dialektika lokálneho a globálneho, že lokálne už nie je protiklad globálneho, ale lokálne je index planetárneho, ale potom sa môžeme pozrieť na niektoré politické implikácie, ktoré sa týkajú niektorých druhov hodnot, napríklad hodnoty, slobody a autonómie. Pretože ako aj hovorí Dipesh Chakrabarty, tie naše slobody, ktoré sme si užívali doteraz, boli z veľkej časti energeticky náročné. A v kontexte nejakého ekologického uvažovania 20. a 21. storočia sa ukazuje ako jeden z najdôležitejších pojmov, pojem, ktorý proti slobode takmer otvorene ide. A to je pojem limitu. A to vidíme už od správy Rímskeho klubu, ktorá vošla do dejín vlastne pod názvom Limits to Growth od Donnelly Meadows z roku 1972. A vidíme to aj v kontexte súčasnej ekologickej ekonomie, ktorá hovorí o nejakej, vlastne, o nejakej nosnosti, ktorú tá planéta má v súvislosti s tým materiálovo-energetickým tokom ľudskej ekonomiky. Že tu existujú nejaké konštitutívne hranice, nejaké konštitutívne limity toho, čo vlastne je planéta schopná zvládnuť v súvislosti s tou ľudskou ekonomikou. To znamená, že sa dostávame do nejakého priestoru externých nutností alebo externých dôvodov. A tieto externé nutnosti informujú ten priestor nejakých udržateľných možných trajektórií ľudského prežitia na tejto planéte. Ale na druhej strane sa nachádzame tiež v momente, kedy máme obrovské problémy dať dohromady tento pojem limitu s nejakou liberálnou predstavou ľudskej slobody. Čo ukazuje nejakú disjunkciu, nejaký taký veľký spor medzi a predstavou ľudského subjektu ako niečoho, čo vlastne sa rozhoduje na základe nejakých vnútorných dôvodov alebo vnútorných motívov, čo by potom tiež bolo spojené s nejakým druhom provozovaní slobody v tom liberálnom zmysle. A na druhej strane potom je tu ten nejaký priestor vlastne uvažovania o subjekte ako niečom, čo je nad čím vládnu nejaké vnejší sily, nejaké externé sily, ktoré vlastne tým pádom limitujú tento nejaký pohyb sebarealizácie, ktorý by bol práve ktorého motorom by práve bol onen nejaký systém interných dôvodov alebo interných princípov. Hej, takže na jednej strane interné nutnosti alebo interné princípy, interné dôvody a na druhej strane vonkajšie dôvody, vonkajšie nutnosti v nejakom zmysle, ktoré vlastne limitujú ten priestor nejakej seberealizácie z tých vnútorných dôvodov. A to sa veľmi podobá na jednu filozofickú dilemu, ktorú nastolil v tretej antinómii vo svojej kritike čistého rozumu Immanuel Kant, ktorý na jednej strane hovorí o kauzalite, ktorá je založená na poriadku prírody, na druhej strane hovorí o nejakej kauzalite zo slobody. Čiže vlastne o dvoch typoch príčinlivosti. A tým vlastne sa ocitáme v nejakom momente, kedy nám tu Kant vlastne inými slovami opakuje túto tézu o tom, že na jednej strane sú tu nejaké interné dôvody a na druhej nejaké externé dôvody. A vlastne jeho nejakým receptom na to, ako túto situáciu vyriešiť, bolo to, že rozdelil svet na vlastne dve ontologické ríše. V jednej vládne sloboda, v druhej nutnosť.
V jednej vládne tá kauzalita podľa slobody, v druhej kauzalita na základe prírodných zákonov. A, no ale takýto druh rozdelenia sveta sa až moc podobá na to, ako si rozdeľujeme svet v kontexte nejakého moderného myslenia, napríklad na nejaké ríše prírody a ríše kultúry. Tak ako napríklad Latour, Bruno Latour kritizuje práve tento druh dichotómie alebo aj iné ďalšie smery environmentálneho myslenia, napríklad aj Murray Bookchin so svojím pojmom druhej prírody. Tak vo všetkých týchto kritikách sa práve naopak to environmentálne myslenie snaží túto dualitu týchto dvoch ontologických ríš nejakým spôsobom preklenúť alebo ju zrušiť. A toto rušenie vlastne tejto duality by potom malo nejakým spôsobom viesť tiež k rušeniu tej duality medzi tou sférou nejakých interných motívov a interných dôvodov a to sférou externých nutností. Mal by sa nejakým spôsobom premiešať alebo stať sa niečo a pokúsiť sa ukázať vlastne čo teraz. A chcem by som sa odraziť o jednoho dôležitého pojmu v tomto premýšľaní. A to je pojem nejakej metabolickej mnohosti, metabolickej multitudy. A táto myšlienka vychádza čiastočne aj z nejakých predstav, ktoré nájdeme v ekologickej ekonomii, keď napríklad jedna z takých veľkých ekologických ekonómok Inge Repke hovorí o tom, že ekonomické procesy sú vždy zároveň prírodnými procesmi. A môžeme ich sa na ne dívať ako na biologické, fyzické, chemické procesy a transformácie. A tým pádom by sme sa tiež mali snažiť konceptualizovať tieto druhy ekonomických procesov v slovníku a vlastne tých procesov, ktoré tá slovníku, ktorý bežne používame na popisovanie procesov v prírode. Čo to znamená? Znamená to, že v ekologickej ekonomii nie je tá ľudská ekonomika nejaký uzavretý cyklus, ale je skôr nejaký druh dočasnej, takej transitornej asambláže hmoty a energie. Je to nejaký metabolický prúd, nejaký nestabilný moment v nejakej väčšej geologickej a biochemickej dráme. Dráme, ktorú sa snažím ja sám situovať do toho rámca toho pojma planetárneho. A čo je dôležité, je práve ten vracajúci sa motív tej nejakej nosnosti, tá carrying capacity, ktorú má to prostredie v súvislosti s tou ekonomickou asamblážou. Pretože ten tok materiálové energie touto ekonomickou asamblážou, pokiaľ je príliš vysoký, tak podrýva tie samotné environmentálne podmienky. A tým pádom podrýva možnosť samotného pokračovania existencie tejto ekonomickej asambláže v tom kontexte toho metabolizmu materiálovej energie, ktorý je vlastne ten priestor toho planetárneho. No a táto metabolická metafora sa až veľmi nápadne podobá na to, akým spôsobom hovorí o meste vo svojej knižke Rýchlosť a politika, Speed and Politics z roku 1977 Paul Virilio, jeden významný francúzsky filozof. On sa díva na tú metabolickú mnohosť práve v tom kontexte toho mesta a vidí to mesto ako nejaké kontinuum prírodno-technologického infraštruktúrneho priestoru. V tejto predstave je teda človek niečo, čo nie je tým suverénnym subjektom, ale skôr nejakým externým objektom, ako ďalším z mnohých elementov v tom metabolickom prúde, v tej metabolickej mnohosti. A je teda na rovnakej rovine so zbytkom planetárnej biomasy. A v tomto zmysle potom je tiež iba nejakým dočasným, vlastne takou dočasnou artikuláciou nejakých chemických zlúčenín. Je to sám o sebe je človek takýmto druhom nejakej zlúčeniny, nejakým druhom dočasného biologického substrátu a niečím, čo má veľmi dočasnú takú efemérnu rolu aj v nejakých geologických procesoch v tomto zmysle. No a táto predstava metabolické mnohosti nás inštruuje k tomu, aby sme potom hľadali nejaký iný druh subjektivity. A tiež iný druh premýšľania o slobode, ktorý by nebol úplne typický pre západnú modernitu. Pretože
Západná modernita uvažuje o subjektivite ako o niečom, čo je vyňaté z exteriéru, z toho priestoru planetárneho. A tie subjekty západnej modernity potom dopadajú alebo pristávajú na Zemi vlastne ako nejaké členovia a členky nejakého metafyzického výsadku, ktorý je poháňaný zázračnou substanciou, ktorú nazývame sloboda. A toto gesto nejakého vyňatia a subjektivity z tej exteriority je niečo, čo nie je iba v kontexte ekológie a klimatickej vedy nejakým spôsobom problematické. Ale problematické tiež napríklad z hľadiska rôzneho filozofického uvažovania o rase a rasovosti. A pretože tento druh vyňatia subjektu z exteriéru vedie k tomu, že subjektivitou sú nadané, skutočnou subjektivitou sú nadané iba tie subjektivity, ktoré sú biele. Aspoň tak o tom uvažuje jedna významná brazílska filozofka Denise Ferreira da Silva, ktorá rozdeľuje v modernom myslení také dve režimy toho, ako je ponímaná subjektivita. Na jednej strane je tu niečo, čo identifikuje ako pojem tzv. Transparentného subjektu alebo transparentného ja. Čiže ja, ktoré vie, prečo koná tak, ako koná, pozná svoje vnútorné motivácie, vlastne tá transparentnosť znamená, že tomu subjektu samému je ten subjekt transparentný. Ten subjekt chápe, prečo robí to, čo robí. A na druhej strane je to tu afektabilné, nejaký druh vlastne afektabilného subjektu, ktorý je vlastne subjekt, ktorý naopak je riadený nejakými vonkajšími procesmi a nemá pod kontrolou svoju situáciu. Takže na jednej strane je tu subjekt, ktorý sa kontroluje, ktorý je vlastne nadaný nejakým druhom sebevlády, a na druhej strane je tu subjekt, ktorému sa musí vládnuť z vnejšku. A ktorý potom z toho dôvodu nemôže byť súčasťou ani politickej komunity, pretože nemá kapacitu nejakej internej regulácie. A podľa Ferreira da Silva je presne toto vlastne rozštepenie subjektivity v modernom myslení také podložie, na ktorom je potom konštruovaná celá vlastne teória myslenia o tom, o rase a rasovosti. V tom zmysle, ako vlastne o rase uvažujú rôzni moderní mysliteľia, bieli moderní mysliteľia, a prečo vlastne sa rasa stáva nejaký druh pojmu, ktorý postupne vedie k nejakému druhu ospravedlňovania rôznych foriem nespravodlivosti a násilia. A toto podložie je niečo, čo podľa vlastne Ferreira da Silva musíme zrušiť. Vlastne tento podklad toho rozdelenia na transparentné a afektabilné subjekty. A ono je to vlastne v niečom symptomatické pre celý projekt západnej modernity. Tento vlastne druh vzťahu k vonkajšku ako k niečomu, čo je cudzie, k čomu musíme vlastne tým pádom vyhodiť z nášho premýšľania a odhodiť na nejaký do toho pozadie reality nejakým spôsobom. A potom vlastne takúto exterioritu môže modernita maximálne tak považovať za nejaký druh zdroja, ekonomického zdroja napríklad, ktorý je používaný pre nejaké pokračovanie toho projektu modernity. A tak sa vlastne modernita javí ako nejaký taký obrovský vysavač, pokiaľ chcete, ako niečo, čo vlastne je ten pohyb modernity je vlastne pohyb takého obrovského pochodu internalizácie. To znamená takého postupného vlastne spalovania a tiež konzumácie a planetárnej reality v ľudských záležitostiach. A vlastne je to nejaký druh projektu, ktorý logicky musí padnúť, pretože je to projekt, ktorý v tomto zmysle podkopáva svoje vlastné základy. Tak keď sa pozrieme na tú kritiku Ferreira da Silva a na to, akým spôsobom ona kritizuje tento rozdiel medzi interioritou a exterioritou, tak vlastne sa zdá, že tento druh kritiky celkom dobre zapadá aj do toho, akým spôsobom kritizuje modernitu politická ekológia alebo ekologické myslenie vo všeobecnosti. Pretože začiaľ, čo politická ekológia napríklad tú modernitu kritizuje na základe toho, akým spôsobom je v modernite rozdelený ten svet na prírodu a kultúru, a tým pádom vlastne tá príroda je tá exteriorita, tá kultúra je tá interiorita,
tak rovnako Freire da Silva vlastne prevádza analýzu kategórie rasy na vlastne tej jemnej substancii tej ľudskej subjektivity a nachádza tam rovnakú dichotómiu tej interiority a exteriority v tom, že tou exterioritou je tá afektibilita a tou interioritou je to transparent, je to transparentné ja, ten transparentný subjekt. Takže na jednej strane vlastne interiorita, čiže ten druh subjektivity, ktorý sa spája s nejakým princípom sebadeterminácie alebo sebevlády, na druhej strane je to zase tá exteriorita v tomto zmysle, ako práve tá afektibilita v tom zmysle, že je tu nejaký druh vládnutia nad tým subjektom zvnejší alebo vnejší ovládanie subjektu v tomto zmysle. Skrze spájanie sa týchto dvoch analýz, tej na jednej strane analýzy rasy u Freira da Silva alebo pojmu rasy u Freira da Silva, na druhej strane analýzy a vlastne toho rozdelenia na prírodu a kultúru v myslení politickej ekológii, tak spájaním sa týchto dvoch analytických smerov môžeme nájsť nejaké produktívne affinity medzi nimi. Môžeme vlastne nájsť spôsob, ktorými nám môže tieto smery pomôcť reformulovať, čo znamená autonómia v kontexte klimatického stavu v núdze. Autonómia ako nejaký druh politickej hodnoty, ktorý by mohol nahradiť alebo prevráčiť naše bežné premyšľanie o slobode. No a vyzerá to teda tak, keď to nejakým spôsobom skúsim uzavrieť túto prednášku. Vyzerá to tak, že akýkoľvek druh liberálneho chápania slobody narazí na neprekonateľné problémy skôr či neskôr. Pretože oni fantázie, tie predstavy o tom, že môžeme nejakým spôsobom vystúpiť z tej metabolickej mnohosti, sú mylné. Vlastne sú to iba zrkadlové odrazy nejakých fantázií, ktoré sú spojené napríklad aj s istým druhom bieleho suprematizmu, s tými predstavami o tom, o nejakej nadradenosti bieleho transparentného subjektu modernity, ktorý akoby nejakým spôsobom bol nad tou vecou a nebol ponorený vlastne v tých vzťahoch medzi vecami. No a tým pádom prichádzame na to, že sme boli všetky oveľa menej autonómni, než sme si vždy mysleli, že sme. Oveľa menej slobodní, než sme si vždy mysleli, že sme. A klimatická kríza nám tak prináša možnosť nejakej perspektiválnej rotácie. A nejakú možnosť novej ekonomie a geometrie slobody. Nejaký druh redistribúcie kompetencií, nejaký druh zmeny vlastne distribúcie teritórií, limitov a slobod. A v tejto perspektíve autonómia už neznamená vyňatie sa z pravidel alebo vyňatie sa z limitov, a stáva sa, a to je úplne najpodstatnejšie, a rozpracovávaním našich limitov alebo našich hraníc. Nie je to vyňatie z hraníc, nie je to prekračovanie hraníc, a je to rozpracovávanie našich hraníc a rozpracovávanie sa na tomto základe týchto hraníc a limitov, ktoré máme. A nejaký druh možnosti vyjednať si tieto hranice a limity je značne obmedzený. Alebo značne obmedzená táto možnosť. A práve je dôležité uvedomiť si, že klimatická kríza prináša nejaký druh nového režimu, v ktorom ten primát už nemá tá sebevláda, ale práve tá externá nutnosť, ktorá je vlastne tým, čo má vlastne primát v nejakom druhom vlastne politicko-etického kontextu, prenesenosť toho ontologického kontextu takýmto spôsobom. No a to, akým spôsobom môžeme kolektívne obývať tento neľudský terén, túto neľudskú exterioritu toho planetárneho prostredia, je teda otvorenou otázkou, ale iba do veľmi obmedzenej miery tiež. Pretože niektoré spôsoby obývania planéty, hlavne tie, ktoré sú založené na nejakých druhoch pokračovania, rôznych druhov nerovnosti a nespravodlivosti, rasových nespravodlivosti, alebo vlastne klimatických nespravodlivostí, ktoré sú často mapovaním tých rasových nespravodlivostí do nejakého iného kontextu, o ktorom som vlastne hovoril na začiatku, v súvislosti s klimatickou nespravodlivosťou, tak ako sa odvíja v tom súčasnom geopolitickom režime. Tak tieto druhy obývania planéty jednoducho musia skončiť, musia zmiznúť, aby sme nejakým spôsobom boli schopní sa kolektívne zachrániť. A teda tým nejakou základnou politickou poučkou, základnou politickou
poučkou, ktorá vychádza z toho pojmu planetárneho, teda nakoniec je toto, že pokiaľ budeme utekať pred faktom našej vlastnej exteriority, bude to viesť vo výsledku iba do seba zničujúceho násilia. A to je presne to, čo som vám chcel dnes povedať a dúfam, že ste si prednášku si užili a že vám bola k niečomu užitočná. Majte sa pekne. Ahoj.